Mučenie nášho Pána Ježíša Krista, ohľa ma duša. Ježíš stal pred vladárom, vladár sa ho spýtal: Si židovský kráľ? Ježíš odpovedal: Sám to hovoríš. A keď naňho veľkňazi a starší žalovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát opýtal: Nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky vladár prepúšťal zástupu jedného väzňa, ktorého si žiadali. Mali vtedy povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa shromaždili, Pilát im povedal: Koho vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Keď sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho manželka: Nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre neho. Veľkňazi a starší nahovorili zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježíša zahubili. Vladár sa ich opýtal: Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali: Barabáša. Pilát im povedal: Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? Všetci volali: Ukrižovať ho. On vravel, A čo zlé urobil? ale oni tým väčšmi kričali. Ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, baže pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohoto človeka. To je vaša vec. A všetok ľud odpovedal: Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a shromaždili k nemu celú kohortu. Vyzliekli ho, odeli do šarlátového plášťa, strňa oplietli korunu a položili mu ju na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu: Buď pozdravený, židovský kráľ. Pľuli na ňo, brali mu trstinu a bili ho po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Ako vychádzali, stretli človeka z Cyrény menom Šimona, toho prinútili, aby mu niesol kríž. Tak prišli na miesto, ktoré sa volá Golgota, čo znamená lebka. Dali mu piť víno zmiešané so žlčou, ale keď ho ochutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, hodili los a rozdelili si jeho šaty. Potom si posadali a stražili ho. Na hlavu mu dali nápis so značením jeho viny: Toto je Ježiš, židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného zprava, druhého zľava. A tí, čo šli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavami a vraveli: Ty, čo zboríš chrám a za 3 dní ho znova postavíš, zachráň sám seba. Ak si Boží syn, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali
králi aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími. Ty zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v Neho. Spoliehal sa na Boha, nech ho teraz vyslobodí, ako má rád. Veď povedal, som Boží syn. Takisto utupili aj zločinci, čo boli s ním ukrižovaní. Od 12. hodiny nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom. Eli, Eli, lema sabachthani. Čo znamená? Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli: Volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol, vzal špongiu, naplnil octom na stokol na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili: Počkaj, nech uvidíme, či ho Eliáš príde vyslobodiť. Ježíš však znova zvolal mocným hlasom a vydýchol dušu. A hľa chrámová opona sa roztrhla vo dvoje, od vrchu až do spodku. Zem sa triasla a skaly sa pukali. Otvorili sa hroby a mnohé telá zosnulých svätých stali z mŕtvych. Vyšli z hrobov a po jeho skriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohí. Keď stotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, videli zemetrasenia a všetko, čo sa deje, veľmi sa naľakali a hovorili: